Takže pred týmto videom chcem povedať, že mi fakt dlho trebalo zostrihať, takže nezabudnite plesknúť like a dokúkať do konca. Čus! Bing, čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa, dneska ideme natáčať pokračovanie GTA Vice City 10. anniversary, neviem čo to znamená, no môžeme sa na novú hru vrhnúť. Prepáč, že som chorý. Tommy Vercetti? Shit. Didn't think they'd ever let him out. He kept his head down. Helps people forget. People will remember soon enough. When they see him walking down the streets of their neighborhoods, it will be bad for business. Well, what are we gonna do, Sonny? We treat him like an old friend and keep him busy out of town, okay? We've been talking about expanding down south, right? Vice City is 24 karat gold these days. The Colombians, the Mexicans, hell, even those Cuban refugees are cutting themselves a piece of some nice action. But it's all drugs, Sonny. None of the families will touch that shit. Times are changing. The families can't keep their backs turned while our enemies reap the rewards. So, we send someone down to do the dirty work. I poked my head out of the gutter for 1 freaking second and fate shoveled shit in my face. Go get some sleep. What are you gonna do? I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out. Dneska by som nešiel príbeh, dneska by som išiel stanty a najskôr by som jasne tiež musel nájsť jamotorku. Nejakú, to znížim úplne. Musíme nájsť motorku, nejakú dobrú, lebo na tomto podľa mňa ide zadne a ide v pohode. Ale vidíte, rozbiješ sa, keď ideš oproti autu. Nevyťahne táto motorka za mňa. Vidíte, to by motorka skôr viete, čo spravila. Dá sa v tejto hre čupiať? Ešte ne. Dá sa takto skakať? Každý to nedali jak Vice City Store. Ne, Vice City, čo vyprávam. GTA San Andreas, lebo GTA San Andreas už sa dalo normálne šplhať po stene a nie jak teraz. Ale máme tu po dlhej dobrej let's play, na dobre, neviem, kde je gravitácia. Motorka, viem, kde je jedna motorka. Jo, 120 sekúnd, to ti pekne, ideme to skúsiť, ale podľa mňa to nedám. Kurník, prečo mi to nešlo zabačať, ty dementko? Len to treba ísť v online stantovať a jak zrušili už sem online, tak to je pekne v ryti. A tu sú auta randomácké. Odletela tá... Prosím ťa, však ty si úplný bez mozek. Nasadni na tú motorku. Vydali ste? Len tam je hrozné, že to nefunguje v GTA San Andreas, proste jak sa to volá? To sa čuduje, že to nefunguje v GTA San Andreas, lebo GTA San Andreas, keď sa nakloníš, tak sa nerozbiješ v momente, čo je. Uvidíme sa, keď nájdem nejaký poriadny stand, takže čus. Keby ste chceli viac takýchto videí z GTA Vice City, tak nezabudnite dať like a odber. Takže OK, mám vybraté. Takto pôjdeme s motorkou, odrazíme sa, stade to a pristaneme niekde toto. To bude taký základný trik, podľa mňa v pohode úplne. Takže zoberám motorku a uvidíme sa, keď budeme robiť ten stand. Dobre, môžeme. Otočíme kameru aj. A to není nič o skille, to musíš iba presne... No, tak toto bolo nič moc... Nezdvíhal som koleso, nevidel som, sorry.
Nikto nič nevidel. Že na začiatku hry nikto nemá motorku a teraz má. Načo aj v GTA San Andreas. Pokiaľ nezískaš ty motorku alebo nenájdeš ju, tak nič nedostaješ. Ale dá sa to aj hrotiť, že by sme sa od toho odrazili. Alebo no, najskôr tento chcem dať. Čudujem, že ešte sa nehorí tá motorka. Už som to skoro mal, už viem ako na to. Stantovať na mobile je to veľmi hard. Dám to aj niečo do shortu, takže ty kokos zase nevedia, že má zdvihnuté koleso. Toto je joj, na nervy. Ale väčšinou v GTA Vice City sa nestantovalo, lebo takže tú misiu už by mali zrušiť, prosím ťa. Ja tu nebudem žiadne tupé misie vedľajšie robiť. Keď to na 100%, no tak ja sa zabijem. Joj! To neviem, kedy si stihol postaviť, ale však no prosím, Tommy. Môžeme ísť na druhé. No, toto by sa počítalo, takže môžeme ísť na ďalší stand. Ukážem ho práve teraz. Does not want you. Please, die somewhere else. What's wrong with Nevada or Kansas? We want a river. We need a river. Takže máme tu autome, stanty, neviem aké to bude, ale môžeme sa na nich vrhnúť. Motorku ja neviem nájsť, ja som išiel do auta pripraviť, ne? Zrazu mi zmizla, ja neviem. No môžeme ísť na autové misie, jednu už rovno viem, kde je aspoň. Ale oni tie auta moc nezabáčajú. Proste iba takto spravíš. Lebo oni vôbec že nezabáčajú. Keby som vedel, kde je motorka. O, motorka. Debil. No. Nie. Pípani. No, ja idem nájsť stand a no, práve sme pri stante. Zdochli. To je dementko. Neviem, koľko máme FPS, akože môžem zistiť. Mám nejakú motorku. Bez motorky GTAčko není GTAčko. Toto teraz dúfam, že sa mi nerozbije. Že mi vydrží aspoň 5 partov. No, toto neznášam, keď sa nestane. Neviem jedného. No, máme to. Počíta sa za stand. Môžeme sa vrhnúť na ďalšie. Vypadla hra, takže som sa spánul sem. No, takže GG. Musíme nájsť nejaký nový stand, lebo som aj mal nachystaný, ale tam už nejdem. Ale že akorát nie, proste nie, nejdem tam. No ja tam idem nejaký standik nájsť, podľa mňa jeden tuto. V stoličkách býva. Tak naopak. No tak není tu žiadny. V týchto uličkách býva standik. A, idem tuto kúknúť, či tu není nejaký standik. Vrže som nezrazil policajta. Jo, mám tu motorečku. Kde je motorka? Túto motorku si berem. Ja som debil. Ja nemám god mod.
Dobre, takže toto by bolo na dnešné. Send me a letter. Toto by bolo na dnešné videjko všetko. Pokiaľ sa vám bude páčiť, tak môžeme natočiť aj GTA San Andreas. Ale bude to iba jeden diel. GTA San Andreas nebudem rád úplne do konca. Bude to proste San séria. Skúšal som to, GTA San Andreas funguje, bude to už na kompe. Toto je na mobil, lebo z nejakého dôvodu mi nejde stiahnuť na kom GTA Vice City. Takže pokiaľ sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a čup.